Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem, nepoznáme sa o ale... Viete čo, ja vás niekedy poznám. My sme z televízora, musíte nás poznať. Z televízora? Áno, kto ste vy, prosím, predstavte sa tam. A ku mne sa ešte v živote televízor neprihováral. Ale dobre, ja som, teraz nie som, ja som človek živý, ale povedzte mi, kto ste vy? Ja som Korky Buček. Ja už viem, odkiaľ vás poznám, mladší rekord toho Rencisa, Rumcajsa, či ako sa on volá, je to? Nie, to hovorím. To je recesia. A ako recesia, no, že chcete robiť niečo iné ako ostatní. A čo tu robíte takto opustení? Viete, zháňam kobylky. Na čo potrebujete kobylky, prosím? Pre môjho koňa, hladný je. Konie jedia kobylky, no výborne. No áno, viete, ja prídem, zoberiem normálne, ja mu robím špís, áno, napichnem 3 kobylky, medzi to sírik, ďalšie 3 kobylky, medzi to salámku. Áno, vy ste zaujímaví, máte kobylu doma? Koňa máte? Mám až 2 kobily, svoju ženu a koňa. Vy máte ženu, ja sme nevedeli, toto bulvárna situácia, ktorá nastáva, môžete nám to nejak približiť? Tak mám, aby som bol presnejší, mám 2 ženy. Až 2 ženy? Áno, jedna je z Latinskej Ameriky. To poznáme? Volá sa, pardon, moment. Videl som tam pred chvíľou lietať niečo. Videli ste to aj vy? Čo? Jazdíte koni? To nevieme, či to je. Dobre, tak vrátime sa späť k téme. Ano. Aby som bol presný, tak mám 2 ženy. Áno. Jedna sa volá Parcela, Jozefina Parcela. To je skadiaľ, Južnej Ameriky. To je, jak som hovoril, tá brazilská tanečnica. Ona má krivé nohy, jak fotelky. A tá druhá? Tá druhá sa volá Anitka. Ona je Stanitka. Sanitka? Nie, prečo ma pletete? Ja zle počujem. Ja mám z toho techna, viete, my robíme veľa decibelu, do nás ide a my nepočujeme potom, ja sa odpraznem. Ja som raz videl vašu reláciu, myslím, že tam bol nejaký producent, volal sa myslím Magneto, alebo nejak... Magnetofón ho voláme všetci, áno. Áno, Magneto. A co si o tom myslíte? Vy s ním nespolupracujete ako Last Joint Record, alebo... Viete čo, ako nič proti hudbe, ale... Mohol by sa do toho lepšie obuť, akože toto je od tracku. A vy ste dobre obutí teraz do toho? Vy ste sa obul nejak debilne. Nechcem vám skákať do štýlu, ale je to vaša vec, áno, rozumiem, ale... Ja viem, že ste z východu. Viem, že ste z východu. A ďakujeme pánu Korky Bučekovi. Výraz, aj keď točíte na kamere. Áno, ďakujeme Korky Bučekovi. Majte sa pekne, užite si kobylky chytanie. Majte sa, čau.